Čas na odovzdanie priznaní k miestnym daniam sa kráti. Musíte ich podať do 31. januára osobne v Klienskom centre Mestského úradu alebo poštou. V tomto prípade rozhoduje dátum na pečiatke. Miestne dane sa týkajú dane z nehnuteľností, za psa, za predajné automaty a nevýherné hracie prístroje. Niektorí občania si pri nich môžu uplatniť zníženie dane o 75 Nárok na, na zľavu majú občania vo veku nad 62 rokov a ľudia hmotnej núdzy. Tých sa týka zníženie dane za byty, rodinné domy a pozemky a taktiež držiteľia preukazu ukazu ZTP, ktorých sa týka zníženie dane za byty a rodinné domy. Osoby, ktoré majú nárok na zľavu, o ňu musia požiadať. Zákon neumožňuje, aby sme im daň vyrúbili bez ich žiadosti. Overil to aj prokurátor, čiže je potrebné, aby vyplnili žiadosť o úľavu na tejto dani. Tlačivo si môžete stiahnuť ako prílohu zo stránky trnava.sk. Žiadosť môžete podať osobne v klienskom centre alebo poštou do 31. januára. Daňovníci, ktorí už v predošlých rokoch o zníženie dane žiadali, opätovne už o ňu požiadať nemusia. Doterajšia hodnota zníženia sa im zvýši na súčasných 75 Výnimkou sú ale občania v hmotnej núdzi. Tí o ňu musia žiadať každoročne. Mestský úrad dáva občanom aj jednoduché, ale efektívne odporúčanie, nenechávať si daňové priznania na poslednú chvíľu. Nikola Capeková, Mestská televízia trnava.